Takže to som už videl. Zdravíčko. Ako sa voláš? Musím to poslať takto, lebo mám ban v chate, je to iba sranda. A sorry za kvalitu, neviem to zrendrovať znova. Ďakujem veľmi pekne za donate hlavne. Za to treba prvé poďakovať. Omluvom sa za ban. Odstraňujem ho, pracujem na tom. Lomitko sám. Teda lomitko unban. Sám 12 SVK. Nech sa ti páči, mal by si byť odbanovaný. Veľa šťastia a otváram aj video. No, kde to kurva je? Nazdar všetkým, som obeť sexuálneho zneužitia. Sme sa s Karkom pozerali porňasa. Proste pozeral porňasa so mnou a si to nezoberieš do úst, tak proste jednoducho to povedal otcovi, že sme pozerali. A Miško mal strach proste zo Mne to prospieva ako, tak vám poviem, ako mne to prospieva ako, viete, mne to prospieva ten fet. Toto bol veľmi dobrý nápad. Musím uznať. 10 z 10. Wow. Výborný nápad. Ďakujem za krásny donate, ďakujem za krásne video, ďakujem za zlepšenie nálady, ďakujem za to, že si v mojom čete, sorry za to, že máš ban, epic, dobrá práca. Skurvene dobrá práca, na šéfa si to dal. Díky moc. Choďte si ho pozrieť aj sami. Tu máte, malo by to byť ono, je to ono. Jaj bože.